Tuto v meste není moc na výber, kde by deti vlastne strávili voľný čas. A väčšinou potom začnú vymýšľať, že po krčmách a flákať sa, rôzne drogy skúšať a podobné veci. Myslím si, že určite majú sem kde prísť, vyšantiť sa, zašportovať si a nemusia potom rozmýšľať, čo budú robiť ten voľný čas a vymýšľať. Moje meno je Štefan Pivoda, nachádzame sa v Nových Zámkoch na otváraní nového skateparku, ktorý sa nám podaril vybudovať vďaka Hodiny deťom a vďaka Mestského úradu Nové Zámky. S výstavbou sme začali my sami. Tie deti, ktoré mohli iba po škole, prišli po škole. Sú už aj starší skatery, ktorí buď pracujú na smeny, alebo pracujú ako informatici, čiže môžu si dovoliť tú svoju prácu si nastaviť tak, aby tu mohli byť cez deň. Takže celý deň od rána do večera sme na tom pracovali 5 týždňov. Kým bolo vidno, tak oni tu boli s tými čiapkami svojimi a pracovali. Takto si vyskúšali, čo je to vôbec stavebníctvo, pracovné návyky. Museli poslúchnuť koordinátora, že to nie je tak, ale tak. Proste samé výhody získali. Začali sme na nábrežnej škole, vlastne v zime s teóriou, lebo nebolo kam ani s deťmi chodiť jazdiť. Teóriu skateboardingu a takéto veci sme deťom vysvetlili, ako si montovať skateboard, ten komplet. Potom sme začali už s praktickou výučbou. Naša dnešná mládež nie je o nič horšia, ako sme boli my, alebo ako boli naši rodičia. Len treba im umožniť sa realizovať. To je celé. Oni takisto sú. Oni sú veľmi hodnotní ľudia. Len potrebujú motiváciu, niekedy impuls alebo usmernenie a oni sú veľmi radi, keď môžu niečo vytvoriť a takisto sa tešia z výsledku svojej práce.